ty si nás do tejto kaše dostala. Ty nás z nej aj vytiahneš. Na uzavretie projektu Lipsko 2025 máme 4 týždne. Mám sa vlámať do jeho kancelárie. Hacknúť počítač a potom... Nedarí sa mi predať rizikové úvery k Lipsku. Pomôžte mi ich predať a ja vám dám tie dôkazy. Dramatický seriál Zlé banky. V sobotu večer na Jednotke.